Tak Alex, jak by zhodnotila dnešní utkání proti českým juniorkám? Tak nebolo to úplne to, čo sme očakávali. Očakávali sme, že zápas bude vo väčšom tempe, že si budeme viacej rozumieť, no vzhľadom na to, že sme mali vlastne zraz o 11. na obed a sedeli sme pred halou až do rozcvičenia a šli sme rovno na zápas, tak to zase nebolo až také zlé. Pár vecí tam bolo dobrých, pár vecí tam bolo proste takých, na ktorých ešte musíme popracovať a vieme, že tam máme proste tie nedostatky. Tak dúfam, že do budúcich zápasov sa to budeme snažiť zlepšiť a že zlepšíme celý ten náš výkon a hlavne, že budeme bojovať až do konca a nevzdáme to. Jaké to bylo, jak by prohrát s juniorkami? To sú vlastne mladší kategorie než ste vy? Skôr by som povedala, že sme to zo začiatku podcenili. Mysleli sme si, že to bude jednoduchší zápas. Šli sme do toho jakoby možno trochu favoriti a nakoniec sa proste ukázalo, že sme to asi podcenili a proste nie je to fajn pocit. Když teďka takhle hovoříš, kde vidíš největší chybu, co do příští utkání změnit? Najväčšia chyba bola asi v tom, čo sa týka našej produktivity. Mali sme strašne veľa striel, no bohužiaľ nám to tam nechcelo dneska spadnúť. Myslím, že sme tie české juniorky rozstrelali, ale napriek tomu boli oni tí víťazi tohto zápasu a že bohužiaľ to tam nepadalo, tak sa to bude na budúce padať. Vy jste měli trošku problém s příjezdem, kdy holky vlastně valná většina z vás pojela až 3 hodiny před utkáním. Proč jste nedojeli dřív, nebo kde vidíš tu? No, my sme mali pôvodne naplánovaný zraz dneska o 11. Takže to bolo jakoby v pláne, takže... A ten, jakoby bez toho tréninku rovnou do utkání? No, je to hlavne, jak ste unavení proste z cesty, ráno sadnete na vlak, cestujete proste zo Slovenska niekoľko hodín, prídete rovno na zápas stuhnutý, rozcvičíte sa, rozbeháte sa proste chvíľku, to rozcvičenie proste nie je potom dostatočné k tomu zápasu, je to proste bez toho tréninku je to fakt o ničom. Ty máš možnost srovnat tu úroveň toho dnešního utkání se superfinále, které se hrálo minulý týden? Úprimne, nedá sa to zrovnať. Fakt je to neporovnateľné, proste ten zápas superfinále bol v inom tempe a fakt sa to nedá porovnať, vyzeralo to úplne inak. Díky. Pôjde.